Poď si sadnúť, Palino. Ja som len taký doplnok, ja už nemám čo ani No, dodať. máte čo, lebo vy obidvaja ste, a poďte sem na chvíľku iba, na chvíľu, no. Vy ste obidvaja ako takými dušami toho tímu FC Ružinov a ja som veľmi rád, že FC Ružinov je jeden z prvých klubov, ktorý sa zapája vlastne do toho veľkého projektu slovenského Rozhýbme celé Slovensko alebo Slovensko v pohybe, pretože vy ste klub, ktorý sa snaží predovšetkým podporiť u detí tú lásku k športu ako takému. Že nevyberáte len tie čerešne tých najlepších, ale úplne všetkých vediete k tomu športu. To je fakt. No, je to tak. Skutočnosť, no. Je to... Koľko to už robíte? Koľko rokov? No tak ja ako tu v tomto klube, alebo celkovo všeobecne? Tu v tomto klube, ako v Ružinove. V tomto klube už vlastne, tak ako sme spomínali, 5. 6. rok. Vlastne dá sa povedať, že dnes je to klub z hľadiska mládeže, ktorý prekvita, pretože vlastne pred tými 5-6 rokmi to bolo skutočne také chudobnejšie v úvodzovkách. Chudobnejšie, čo sa týka do počtu detí. Hej, bohaté. My sme to obohatili tým, že vlastne, tak ako spomínate, sú tu deti, ktoré možno, že o 5-6 rokov budú hrať tenis. Hej, budú robiť iné športy, ale teraz sa venujú futbalu, ten futbal milujú, majú ho radi. Chodia sem radi. My k tomu tak aj pristupujeme vlastne, hej, všetci. Koľko tu chodí detí? Koľko tu hrá v tomto klube? A hráte aj najvyššiu súťaž? Tak čo sa týka žiakov, tak hrajeme najvyššiu slovenskú súťaž. Druhý rok. A ako sa to podarí klubu, ktorý nevyberá len tých najlepších, ale berie úplne všetkých a hrá tu najvyššiu súťaž? No tak je to kúsok šťastia, kúsok asi zo všetkého kúsok. Zo všetkého kúsok. Ale v každom prípade hlavne obeta, pretože obeta k tej robote, k tým malým deckám, pretože jednoducho... Ale vy to máte radi, tú prácu? No, tú prácu máme radi a vrajím, podarilo sa to hlavne preto, lebo tak ako si spomínal, máme tu detičky, ktoré sú pohybovo veľmi nadané, pohybovo menej nadané. A my sme dokázali, že aj tie pohybovo menej nadané, po 3-4 rokov intenzívnej robote, dnes hrajú najvyššiu súťaž, žiackú ligu. Ale to je tu na tomto klube veľmi dobré, že naozaj tu máte veľmi širokú tú základňu a priberáte stále nových a nových členov a pre mňa osobne to bolo sympatické hlavne preto, lebo už 4-ročné deti tu môžu hrať futbal, väčšinou už 3-ročné, áno, 3-ročné dokonca tu môžu hrať futbal a že vy máte tú trpezlivosť s tými 3-ročnými. Viete, ja keď sa mám priznať, tak ja som bol nepríliš za to, aby sme brali 3-4-ročných, lebo je to neskutočne ťažká práca. Čiže ja som akceptoval tých 5-6 ročných, ale potom prišla s tou myšlienkou brať, že teda on sa im bude venovať a skutočne skúsi aj tých 3-ročných. No, a toto je človek so železnými nervami, ktorý sa im dokáže venovať. Áno. A dnes je to tak, že sú tu 3-roční, 4-roční a veľmi radi tu chodia a cítia sa tu dobre, cítia sa tu ako doma a ešte raz vrajím, možno, že o 5-6 rokov budú hrať úplne niečo iné ako ten futbal. A možno, že skutočne je to taká príprava pre niektorých aj do vrcholového futbalu. A ešte sa mi páči na tomto klube, a to sme aj ukázali aj na jednom videu, že nie len vy motivujete deti k pohybu, ale aj mamičky a oteckov k pohybu, lebo raz za čas si tie mamičky s tými deťmi zahrajú aj futbal. A je to úžasný zápas. No a keď tu máme niekde počítač, tak by sme mohli urobiť ten prvý zápis do toho Slovenska v pohybe. Môžeme ísť? Poďme na to.